Slovenský raj má bez pochyby nádhernú prírodu a množstvo lákavých cieľov, no najväčším lákadlom sú nepochybne rokliny a tiesňavy. Práve tie sa stali cieľom množstva turistov, ktorí láka nielen jedinečná príroda, ale aj zážitok, ktorý prinášajú prechody týchto miest. Dnes si prejdeme roklinu Veľký Sokol. Táto roklina je považovaná za najexponovanejšiu a zároveň jednu z najdivokejších roklín slovenského raja. Veľký Sokol je aj najdlhšia roklina v tomto národnom parku. Má skoro 6 kilometrov. Prechod touto roklinou je ozajstný turistickým zážitkom. Budú vás obklopovať mohutné vápencové skalné zrázy, krásne vodopády a rôzne kaskády. Jednosmerný prechod je zabezpečený sústavou drevených či kovových rebríkov, mostíkov a stúpačiek. Cez malé kaskády sa dostanete s pomocou drevených lavičiek a reťazí k prvému vodopádu s názvom Malý vodopád. Po zdolaní rebríka sa môžete kochať pohľadom do rokliny z mostíka nad týmto vodopádom. Dnom doliny sa dostaneme k veľkému vodopádu, ktorý tiež umožňuje prechod za pomoci kovového rebríka. Za vodopádom nasleduje séria kaskád s názvom Veľké kaskády s drevenými lavičkami, ktoré vás zavedú do rozšírenia doliny. Tak ako každá roklina, aj Veľký Sokol má svoje čaro a ponúka tak nezabudnutelné zážitky počas prechodu touto roklinou.